body potrebujeme a to je najdôležitejšie, takže som rád, že sme to vlastne dotiahli do víťazného konca a že sme to zbytočne nezdramatizovali ešte nejakým gólom nakoniec. Začali sme hrať obetavejšie aj dneska, chlapci sa hádžu do strel, takže myslím, že to je dôležité, aby sme hrali naplno, snažili sa a potom aj tie výsledky sú iné. A ja myslím, že oni majú dosť šanci vždycky, každý zápas neboli by, že sa nejak trápia, nejak v koncovke im to nevychádzalo, im to tam preskakovalo, alebo nezdvihli cez betón, takže ja myslím, že hrali dobre, len to šťastie asi im chýbalo. Chalani sú super, dobrá partia, dobré mužstvo a verím, že to takto pôjde ďalej a že budeme vyhrávať a pojeme hore v tej tabulke. Bolo čas na zmenu a teraz som rád, že som tu a dúfam, že sa bude dariť mužstvu aj mne. Na ľade strávim veľa času, takže konečne mi ten hokej začal trošku chutiť a ako vravím, dúfam, že sa bude dariť mužstvu. Tak zo začiatku to bolo dosť ťažké, to je dosť malé ihrisko a troška som sa musel na začiatku zorientovať, ale verím, že ten čas mi pomôže a že to bude stále lepšie. Dnešný zápas sa vyvíjal z našej strany celkom priaznivo. Od začiatku hra bola vyrovnaná. Dostali sme taký nešťastný gól, ten prvý, pri ktorom sme striedali a super sa dokázal presadiť strelou, ktorú trafil v lufte. Potom sme mali zastavenú 0-1 presilovky 2x5x4, raz sme mali presilovku 5x3 vyššie minúty a tam vlastne sa zlomil ten zápas, kde sme nedokázali skorovať, nedokázali sme vyrovnať stav toho stretnutia. Naopak super využil presilovky na 2-0 a 3-0 a tam sa to v podstate zlomilo. Za predbenenú hru si myslím, že chalani sa nemusia hanbiť, snaha, nasadenie, ochota bojovať a hrať za Duklu do poslednej minúty nechýbala. Chalanom slúži ku cti, že zápas dohrali v maximálnom nasadení a s výsledkom 0-4 po dvoch tretinách ho dokázali upraviť aj keď len na 4-1, ale konečne sme dokázali v Poprade streliť gól. Hodně toho utkání bylo od začátku vyrovnaný. Když jsme si vytvořili možná v prvních pár minutách nějaký optický tlak, tak jsme ty góly nebo do brankových příležitostí jsme se z toho tlaku nedostali a rozhodl ten první gól. To bylo velmi důležité, protože jinak by asi Trenčín to zavřel a těžko by se nám procházelo, museli do nás tlačit, když jsme vedli. No a rozhodli taky ty přesilové hry, které jsme na rozdíl od Trenčína využili dvě a oni nevyužili ani přesilovku 5-3, takže to bylo rozhodující. A musím pochválit kluky za ten předvedený výkon, hlavně taky za tu snahu a bojovnost, protože to nemáme jednoduchý, máme tam nějaký hráče, který nemůžou hrát naplno a kteří nám chyběli, takže Arne měl trest a máme tam nějaké zranění, takže za ten předvedený výkon jenom pochválit a jsme rádi za ty tři body.